Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a vítam vás pri podcaste Joj zdravie. Dnes tu máme veľmi vzácneho hostia. Dnes tu máme moju kolegyňu, s ktorou sa budeme rozprávať o lymfóme a o rakovine krvi. A je to človek naozaj povolaný, pretože nielen, že túto diagnózu má za sebou, že ju prekonala, že to zažila na vlastnej koži ako pacient, ale zároveň dnes pre tých pacientov veľa dobrovoľne pracuje. A ja tu dnes vítam moderátorku televízie Joj, Anetu Pariškovú. Je mi veľkou cťou. Anetka, ahoj. Ahoj, Marcelka. Dobrý deň, pozdravujem všetkých. Ty si si teraz nedávno vyskúšala ešte aj inú úlohu. Bola si účinkujúcou v nemocnici. V našom televíznom seriáli Nemocnica a tam si tiež hrala pacientku. Aká to bola skúsenosť? Je to nakrútené, ešte to nie je odvysielané, takže sama som zvedavá, aký bude z toho výstup. Je to v kategórii skutočné príbehy, kde teda sa objavia, alebo aj objavili Gaborikovci, Bekim a tak ďalej. A sú tam vlastne útržky ich z ich reálneho života, keď riešili nejaký zdravotný problém. I keď prezradím len toľko, že som tam ako pacientka, ale skôr možno aj z tej druhej oblasti, ktorej sa venujem. A to je vlastne pomoc pacientom, ktorí sa aktuálne liečia. Takže nie je to o tom, že by som tam ležala na nemocničnom lôžku. A viac neprezradím. Dobre. Ale poviem myslím, pravdu, že ako uputávka je to skvelé. Nechcelo sa mi do toho ísť. Nechcelo sa mi do toho ísť. Necítiš sa primárne ako herečka. To je jedna vec. Keby ma niekto oslovil, že mám zahrať zlú strigu alebo niečo, alebo princeznu so zlatou hviezdou na čele, či keď v mojom veku si to ani neviem predstaviť, ale jednoducho niečo iné. Určite by to išlo. Tak je iné, ale hrať samú seba, to je naozaj veľmi ťažké. A zvlášť, keď hovoríme o reálnych veciach, ono sa človek tomu bráni, ale vracia sa to. Takže ja po nakrúcaní, nakrúcali sme 2 dni a stále som prišla domov totálne vyčerpaná, psychicky, nie fyzicky, pretože sa mi opäť vracali tie spomienky. Ty si mi, Anet, teraz pred nakrúcaním povedala, že je to 4 roky, čo si vlastne v tebe povedali ako pacientovi, že máte lymfom. Ale jednak sme z toho vytiahli tento pekný titulok, že či je lymfom šťastie v nešťastí, a ty si mi k tomu povedala takú príhodu. A jednak aj to, že naozaj u teba vyústením celého toho ochorenia a toho, ako si s ňou fungovala a žila, bola a je konkrétna pomoc pacientom úžasná, pretože to si naozaj povieme na konci. Ty si, keď si hovorila, že ono sa to vracia, aká spomínaš si vôbec na niečo z toho začiatku? Ako sa to udialo, keď to povedali tebe? Čo to bolo za obdobie? Vlastne aj doplním ešte tú tvoju otázku v súvislosti so seriálom Nemocnica. Dôvod, pre ktorý som nakoniec sa rozhodla, že áno, budem nakrúcať, budem účinkovať v tomto seriáli, je to, že som chcela jednoducho priniesť to, čo ma trápi, a súvisí to s pacientmi aj ostatnými, nielen so mnou. Lebo všetci, keď sa teda vraciam k začiatku diagnózy, to určite každý pacient, ktorý sa dozvie diagnózu, že má lymfom, že má rakovinu krvi alebo iný typ rakoviny, je to obrovský šok. Na to sa jednoducho nedá pripraviť, pretože si žiješ svoj každodenný život. Ja som tiež mala v pláne, že toto potrebujem spraviť, toto, toto. Ja som iniciatívny, akčný človek a mala som toho veľa naplánovaného. A zrazu ti niekto povie, celú noc som čakala na to, čo to je, pretože ja som očakávala, že mám upchatú cievu. Mala som navretú žilu. Otec ma donútil ísť v noci si dať vyšetriť a mať CT a tak ďalej.
a dať si naozaj urobiť vyšetrenia, aby náhodou som nemala emboliu, aby som jednoducho nemala niečo upchaté a tak. Ani mi vo sne nenapadlo, že by to mohla byť rakovina, že by to mohol byť nádor. A som nesmierne vďačná, lebo tu je dôležitá diagnostika. Úplne podľa mňa najdôležitejšia je diagnostika. Vedieť, čo ti je, lebo až keď vieš, čo ti je, tak potom to môžeš liečiť. A som dodnes nesmierne vďačná pre mňa neznámemu mladému lekárovi na centrálnom príjme v Ružinove. Potom som si pracne zistila, že sa volá Adam Žilík. A som mu nesmierne vďačná, že ma neposlal domov. Pretože mne sa zdalo, aj pri tých ostatných ľuďoch, to bolo v čase covidu, bol 16. apríl 2020. Všetci mali rúška, takže aj ten pán doktor Žilík bol pre mňa neznámy, lebo on nevidel do tváre mne, ja som nevidela do tváre jemu. Nevideli sme si do tváre, všetci sme mali rúška. Ale ako náhle vyšetril mi krv a povedal, to je, máte zvýšený D-dimer. Ja som nechápala, čo to je. A on povedal veľmi dôležitú vetu a aj keď odchádzal potom ráno zo služby, povedal, prepáčte, nemôžem vás pustiť domov a nepustíme vás domov, keď neurobíme CT-čko. Nepáči sa mi, že máte zvýšený D-dimer, môže to znamenať, že je tu problém. A on ma nepustil domov. To znamená, on ďalšej služiace lekárke posunul informáciu, čo sa v mojom prípade rieši a povedal, že bohužiaľ musím čakať na CT-čko, lebo už ultrazvuk priniesol nejaké podozrenie, ale on si to chce potvrdiť a nepustil ma domov. Ono, a to bolo dôležité. To je naozaj taký zdvihnutý prst pre tých lekárov, že skutočne tam sa... Takže, nejakú, áno, takže on bol ten prvý človek a potom vlastne na druhý deň strávila, prišla som tam o jednej v noci, strávila som tam celú noc, celé dopoludne a zhruba o 12. 17. apríla 2020 tá lekárka prišla a hovorí, máte veľký nádor v hrudníku. A to som, nádor? Ja? Aký nádor? Ja som predsa zdravý človek. Nie, neexistuje. Bol to šok. Lebo som si naozaj myslela, že tam nemám čo robiť. Hej, a mňa už cukalo celé dopoludne, že poviem, prepáči, že tu otravujem. Nechám priestor pre niekoho iného na CT-čko. Veď iní ľudia tu kašľú a tak ďalej. Ja som nekašľala. Ale je pravda, že tie príznaky, bolo to ťažké obdobie. Zavreli mi škôlku, čo je moje dieťa. Niečo, čo som prácne budovala. Veľmi zle som to znášala. A bolo to proste také obdobie. A celé telo ma svrbelo. Ako si sa fyzicky cítila? To som sa fyzicky práve som sa opýtať. Cítila veľmi zle. Keď sa niekto opýta na základné príznaky lymfómu, tak sa dozvie, že je to veľká únava. Matka troch detí... ktorá má veľa práce, jednoducho unavená. Považovalo za normálne. Normálny stav. Nočné potenie sa, to sú veci proste, ktoré som si ani nevšimla. Ale čo naozaj bolo pre mňa niečím vyslovene čudným, bolo, že ma svrbalo celé telo. Ale to bolo niekeď ťa štipne komár, alebo aj 10 komárov. Aké to bolo. Svrbenie? To svrbenie je také, že ťa svrbí všetko. Od hlavy po pety. To znamená pokožky hlavy, lakte, naozaj ešte aj pety, chodidla, úplne všetko. To znamená, ja už som potom prosila mojich synov, aby zobrali do ruky kefy na vlasy, ostré, a prosila som ich, aby ma proste s tým škrabali. Aj do krvi, hej, oni aj boli, že maminka, ale to ťa musí boliť. Chlapci, mňa to strašne svrbí. A potom čomu vlastne, si to pripisovala? Lebo to je naozaj taký príznak. Čomu som to pripisovala? Ktorý... Keď som sa postežovala na tento problém, lebo ja som kvôli tomu nemohla už ani spávať, tak brat mi povedal, že to sú určite nervy, lebo máš extrémny stres, prišlo covidové obdobie, zavreli škôlku, proste pocit absolútnej neistoty, nevieme, čo nás čaká, že to je zo stresu, že nech si teda skúsim dať niečo na upokojenie a tak ďalej. Nič mi nepomohlo. Ďalší ľudia povedali, to určite bude prášok na pranie, hej, nejaká alergia. Lenže ja nie som alergik, takže mi to bolo veľmi, veľmi čudné. A je pravda, lebo však žijeme v dobe, keď sa googlí, tak som si teda vygooglila a našla som si informáciu, ale tá bola úplne, úplne na spodku, keď som si našla, čo môže spôsobovať neskutočné urputné svrbenie a tam niekde úplne na spodku bolo, že rakovina. Ale to som ignorovala, predsa nemôže mať rakovinu. Poviem aj prečo. U nás v rodine, široko, ďaleko, babky, detkovia,
nemal rakovinu nikto. Takže moja taká prvá reakcia v tom šoku bola, ako môžem mať ja rakovinu? Ona sa umiera na srdcovo-cievne ochorenia, ona všetci dostávajú infarkt. Prečo mám ja rakovinu? Takže nebola to téma, na nebolo ktorú by niečo, som z rodiny... Nebolo to niečo, čo by si sa obávala. Jednoducho. Áno, lebo som na to z rodiny nebola zvyknutá, lebo sme to neriešili. Vždy sme riešili infarkty a takéto veci, ale určite nie a krčové žily a to... Ale nie rakovinu. A čo ťa primalo vtedy vlastne, že si šla do tej nemocnice? Tvoj tatino ti teda povedal, že máš navretú žilu na krku, že je to vidno na fotografii, ale bolo aj niečo iné, čo si povedala, že tak toto už je dosť, naozaj sa cítim zle, idem? Nie, ja by som sama nešla, lebo proste mám kopec roboty a tak ďalej, kvôli nejakému svrbeniu, hej. Mi to nepripadalo nejaké, ale je pravda, že v to ráno toho 16. som stala a bola som veľmi unavená a chlapci samozrejme zavretí doma, nechodilo sa do školy, tak ma nahnevali a zrazu mi navrela tá žila, ale že extrémne. A hlavne, ja som na nich nakričala, lebo už ani neviem. Ako všetci rodičia vtedy v tom čase. Ani neviem prečo, ale podstatné je, že tá žila navrela a nevrátila sa späť. A ešte som šla na vysielanie. A hovorím si, ako ja budem vysielať, keď mi tá žila trčí. Tak som ešte poprosila pani maskerku, že či by to nevedela nejako zatrieť. A potom si hovorím, že keď budem vysielať, tak sa možno nahnem tak viac na ľavú stranu, aby to tu tak netrčalo. Ale poslala som tú fotku mojej mame, hovorím, predstav si, že čo sa mi stalo, že takúto žilu mama tak. Ona, že čo to môže byť. A nechala to tak. Lenže potom večer zrejme, keď sa môj otec vrátil domov, tak zrejme sa o tom rozprávali o nejakej polnoci, alebo čo. A v rámci konverzácie moja mama ukázala tú fotku môjmu otcovi. A vtedy som mala telefón a to bolo nejako pol jednej v noci. Tak som sa zlakla, že sa mamke niečo stalo, alebo otcovi. A že mamka, čo sa deje, prečo teraz takto neskôr v noci voláš? A že otec chce s tebou hovoriť, prosím, teraz v noci? Že áno. A môj otec teda, on nie je ani panikár, on naozaj rieši veci vždy s chladnou hlavou, on mi len, a zrazu som počula v jeho hlase až paniku, hovorí, Anetka, okamžite si volaj záchranku. Hovorím, oci, prečo? Prečo si mám volať záchranku? Mamka mi ukázala fotku. Ide ti o život, okamžite si volaj záchranku. A hovorím, a dobre, a čo urobím s deťmi? Už som mala zdravotný problém a tiež... Podstatne, ja si nemôžem hocikedy zavolať záchranku, keď som sama s troma malými deťmi. Tak otec mi povedal, proste to nejako vyrieš. A hovorím, pôjdem ráno. Nie, Anetka, ale do rána môžeš zomrieť. Okamžite si volaj záchranku. On to nejako cítil. On si myslel, že mám upchatú cievu. Upchatú cievu, čo je nebezpečné. Myslel si, že máš zrazeninu a že môže dostať emboliu. Áno. A tak som na jeho veľké naliehanie, keďže viem, že on nie je panikár, ale že asi má na to nejaký opodstatnený dôvod, že ma takto nutí, tak som si zavolala záchranku, volala som bratovi, brat mal vypnutý telefón, švagrina našťastie dvihla telefón a prišla. Poprosila som, aby prišla, že idem do nemocnice a prišla k deťom. To je pre mňa vždy najdôležitejšie, aby bolo postarané o deti, veď tak ako každá mama. A potom som riešila seba. A potom som už odtiaľ neodišla. Neodišla. Dali sme spolu teda ten titulok, že je lymfom šťastie v nešťastí. Kto ti povedal, že ty máš v podstate šťastie v nešťastí? Viem, že bol štvrtok. Toho 17. bol myslím štvrtok a povedali mi teda potom, čo som sa dozvedela, že mám ten nádor, povedala mi tá pani doktorka, zrejme chcela byť ku mne šetrná, hovorí, ešte potrebujeme odobrať histológiu, takže nejdete už domov, musíme vám proste odobrať vzorku z toho nádoru, že je to zrejme, takže musíte tu zostať, zajtra ráno to hneď vykonáme. Ešte sa chvíľu rozhodovali, že kde teda budem rezaná. A nakoniec som sa dostala na hrudníkovú chirurgiu k doktorovi Janíkovi. A bola som samozrejme v šoku, čo sa bude diať a tak ďalej. A bolo skvelé, že on si našiel čas, prišiel za mnou a hovorí, že
No tak čo, zajtra ráno o 8:00, proste to aj mi vysvetlil, dnes tu mám jazvu, že takto sa to nareže, že je tak obrovský ten nádor, že jednoducho netreba to zo žiadnej inej strany, že aj z hora sa dá dostať k nemu a tak ďalej. A samozrejme v tom šoku hovorím, že a čo to je? A on mi potom hovorí, pozrite sa. Povedal vám, lebo hovorím, kedy sa zistí, či je to zhubné, nezhubné, a on sa na mňa vtedy tak zapozeral a hovorí, viete, tak vám niekto povedal, že to nie je zhubné. Neverte. Ešte to bude len overené. Ale ja som si istý, že to zhubné je a domnievam sa, že je to zrejme lymfom. Ale ak je to lymfom, je to rakovina, ale našťastie v súčasnosti už dobre liečiteľná. Takže máte vlastne šťastie, vy nešťastie. Nebojte sa. Musím povedať, že to svojou priamosťou ma veľmi upokojil. Uh-huh. Veľmi, pretože ja som človek, ktorý celý život pracuje s informáciami a niekto, každý sme iný, niekto má rád, keď nevie, čo sa deje, hej, že sladká nevedomosť. Ja práve naopak, ja potrebujem vedieť čo najviac a potom som pokojná. Takže upokojil ma a potom sa už rezalo a potom už nastúpila doktorka Solárova, moja praktická lekárka, ktorá mi odporúčila docenta Drgoňu, o ktorom som ja predtým nepočula. Ale bolo to o tom, že som dôverovala mojej praktickej lekárke a keď mi ona odporúčila docenta Drgoňu, potom som plne dôverovala jemu a potom nastala tá situácia, keď vám chcú blízky, známi, aj menej známi pomôcť. Opýtať. Áno, potom príde to, že urob toto. Áno, a vtedy nastalo kopec informácií. Samozrejme, docent Drgoňa mi povedal, že teda je to agresívny lymfom, ktorý mi teda utlačil žily a že jednoducho naozaj ide o život a okamžite treba nasadiť liečbu a vlastne mi dal na výber, či pôjdem cestou veľmi, veľmi silnej, najsilnejšej možnej chemoterapie, alebo menej silnej, ktorá ale nemusí tak zabrať a bude potrebné ožarovanie. A vysvetlil mi, že to ožarovanie môže byť pre mňa nebezpečné. A on sa ho vtedy opýta, hovorím, viete, ja nie som odborník, takže neviem na túto otázku odpovedať. Jednoducho chcem žiť. A potom sa ho opýtala, keby ste boli môj otec alebo brat, čo by ste mi poradili? A on hovorí, najsilnejšiu možnú chemoterapiu a skúsiť sa vyhnúť ožarovaniu. A ja som povedala, pán doktor, zverujem môj život do vašich rúk a absolútne vám verím. Poďme do toho. A vysvetlil mi opäť. Smial sa zo mňa, lebo som vždy chodila s takým zoznamom otázok. Ako človek, ktorý novinárčinou žije, tak zoznam otázok. Vždy som si odfajkla, čo mi teda odpovedal a tak ďalej. Pýtala som sa ho na každú maličkosť. On no je to zase trpezlivo. Dobré, lebo človek si to zapamätá a vie, čo vlastne povedal. A on mal sebe tú trpezlivosť, ktorú si myslím, že každý odborník by mal mať, predovšetkým byť odborník, ale potom tú ľudskosť a tú komunikatívnosť, lebo som bola pokojná. A takisto som s ním rozoberala všetky tie dobré rady. Pretože každý z tých ľudí, známy, neznámy, čo mi radili, naozaj mi radili aj rôzne šťavy, radili mi hladovku, radili mi otužovanie, radili mi kadečo. Rozoberala som to ale s odborníkmi. Dokonca s výživovou poradkyňou, ktorú už v Národnom onkologickom ústave majú. A pýtala som sa na to. A keď pán doktor povedal, alebo pani výživová poradkyňa, že jednoducho je to nezmysel, tak som viac verila lekárom. A potom som sa už stretávala s konkrétnymi prípadmi mladých ľudí, ktorí išli len týmito alternatívnymi spôsobmi. A nedopadlo to dobre. Takže v podstate a mňa to trápi. Pretože dodnes poznám pacientov, ktorí úplne zbytočne prišli o život. Len preto, že sa rozhodli ísť takouto cestou. Ono, aj človek, ktorý sa zverí do rúk lekárov, nemusí to dopadnúť dobre. Ale myslím si, že lekárom treba dať šancu, aby nás vyliečili. Keď ja si myslím to isté, keď si v podstate s tými lekármi hovorila. Napadlo ti možno v tom čase, že skúsim
nájsť aj nejakého pacienta, niekoho, kto to má za sebou, niekoho, kto by mi možno poradil zo svojej skúsenosti, povedal, ja som to prežíval takto, toto je fajn, toto nie. Rozmýšľala si aj nad tým? Alebo bolo by ti to pomohlo možno vtedy? Ono bolo asi fajn. To, že to bolo verejné, ja som sa rozhodla to zdieľať. Ja nie som instagramový typ človeka, vôbec sociálne siete mi nikdy neboli blízke. Ale jednoducho som si povedala, pokiaľ moja skúsenosť má niekomu pomôcť, tak budem rada. A stalo sa, že prišla kolegyňa, ktorá zhodou okolností tiež pracuje v Jojke a povedala mi, že ďakuje, že to zdieľam, lebo jej kamarátka takisto vďaka tomu môjmu zdieľaniu môjho príbehu, že tiež prišla na to, že mal lymfom. Takže... Čiže malo to naozaj že konkrétny výsledok, že to, že ty si sa podarila. Áno, ja som si povedala, keď sa mi podarí jedného človeka zachrániť, tak to bude mať zmysel. A je mi jedno, čo hovoria hejteri, že sa ukazujem, alebo prečo o tom hovorím. Myslím si, že to zmysel má. A preto aj potom, keď už som vyviazla, už sú to 4 roky po liečbe, samozrejme prišli všetky tie negatíva, pred ktorými ma varoval docent Drgoňa. Ale ja som povedala, že mne je jedno, že budem mať problémy s nechtami, že už nikdy nebudem mať vlasy, ako som mala, aj keby mi vôbec nedorastli. Len chcem žiť, lebo proste mám tu ľudí, ktorých milujem, mám tu 3 malé deti a chcem tu zostať. Ja som vlastne počas aj liečby, ja som si vtedy začala veľmi intenzívne uvedomovať samozrejmosti. Nezabudnem, ako som šla možno po prvej či druhej chemoterapii a kráčala som len tak po ceste a pozerala som sa na oblohu úplne inak ako dovtedy. Alebo na trávu. Dokonca ma začalo mrzieť, že ani tých ľudí, ktorí sú na mňa nepríjemní, už nestretnem. Že už sa s tým nepríjemným susedom nepohádam. Jednoducho som si začala naozaj vážiť úplne všetko. Život v jeho plnosti. A som si povedala, že jednoducho nech som aj holohlava, nech nemám nechty. Aj vlastne mi to úplne rozhodilo hormóny. Pribrala som tak ako mnohí pacienti, ktorí vlastne majú túto liečbu, ale aj keď som vyviazla, bola som oslabená, zle som sa cítila, tá únava a všetky tie ďalšie veci. To je všetko v poriadku, keď človek... Len treba proste prežiť. To je základná vec. No a vtedy ma oslovili z organizácie Lymphoma a Leukemia Slovensko, čo je pacientské združenie. A či by som sa teda pridala k ich práci ako dobrovoľnička. Tak som si povedala, že ak to má pomôcť niekomu, tak určite áno. Ana, ty si spomínaš možno na ten čas, keď ti povedali, že ste vyliečená. Teraz momentálne je to tak, že rakovina odišla, nie je. Na ten moment si pamätáš? Ja som mala 6 intenzívnych cyklov chemoterapie, ktorá stále trvala, týždeň som ležala a tiekla do mňa chemoterapia. A po každom cykle s kolegyňou Evkou Nocarovou sme boli dohodnuté, že vždy si dáme chobotnicu. To je proste špeciálne jedlo v špeciálnej reštaurácii a vždy sme si dali to špeciálne jedlo, tú chobotnicu, lebo obidvom nám chutí a je to niečo proste veľmi špeciálne, čo bežne nejedávaš. Tak sme si vždy dali ako oslavu. A tak sme sa vždy stretli. A občas sa pridal aj Janko Mečiar, Rolo Kubina, môj manžel. Takto sme sa proste stále stretli a v podstate som oslavila, že som prežila ďalší týždeň a že mám pred sebou ďalšie kolo. A keď som sa dozvedela, že som v poriadku, tak či sa to docentovi Drgoňovi páčilo alebo nie, tak holohlava žena s rúškom na ústach, proste som ho strašne silno objala a plakala som a plakala a plakala. A všetkým mojim blízkym som telefonovala, že je to za mnou. Ty si naozaj proste veľmi činorodý človek. A
dostaneme sa aj k tej tvojej práci, ktorá je úžasná naozaj pre iných ľudí, pre pacientov. A chcem sa opýtať takú otázku, ktorá je možno náročná sa nad ňou zamyslieť. Môže choroba človeku niečo dať? Môže ho niekam posunúť, niečo ho naučiť? Môže takáto skúsenosť človeka nejakým spôsobom zmeniť? Z môjho úhla pohľadu ako veriaceho človeka, ja som o tom veľmi veľa premýšľala, prečo to prišlo. A s odstupom času to naozaj, nech to znie akokoľvek, beriem ako Boží dar. Že mi tým chcel Pán Boh niečo povedať, nasmerovať ma nejakým smerom. Pre možno veci, pre ktoré som sa trápila zbytočne ľahšie. Naučila som sa rozlišovať podstatné od nepodstatného. Vedieť lepšie, odlišiť to, či viem niečo ovplyvniť a stojí mi za to sa preto aj trošku trápiť. Alebo to, čo neviem ovplyvniť, jednoducho vedieť, vypustiť z hlavy. Takže určite viem nájsť aj pozitíva. Stretla som ľudí, s ktorými by som sa možno inak nestretla. Teraz vlastne, keď sa pravidelne stretávame aj s pacientmi s lymfómy, nie sú to, aby si niekto nemyslel, že to sú nejaké seansy ľudí, ktorí proste sú zamračení. Niektorí si zvláštni noví možno poplačú, lebo vlastne máme tam kruh, keď každý povie, lebo máme tam stálice, ale potom k nám aj prichádzajú noví, aj príbuzní a tak ďalej. A úžasné je, nedávno sme mali stretnutie, lebo stretávame sa aj po krajoch. Budúci víkend napríklad máme východoslovenský kraj, takže sme v Košiciach, máme stretnutie. Zvyčajne sa veľa smejeme, lebo sme radi, že sme, že žijeme. Dôležité ale je, že zostávame v strehu. Inak paradoxne, keď som hovorila, že u nás v rodine boli vždy srdcovo-cievne ochorenia, mesiac potom, ako som ja ukončila liečbu, tak bol diagnostikovaný syn môjho bratranca, ktorý teraz, Jakub, ktorý teraz tiež mladý chlapec, bol akurát, myslím, že piatak na vysokej škole. Takže to som si povedala, že to je neuveriteľná zhoda okolností, že v podstate sme v rámci rodiny boli zrazu dvaja. Mal, s lymfómom. S lymfómom, čiže mal tú istú diagnózu. Áno. Akurát nemal... Inú formu. Mal Barketov lymfóm a bruchu. Tedy ešte zriedkavejší asi. Bruchu, kdežto ja som mala primárny mediastinálny lymfóm, veľkobunkový. Veľkobunkový B lymfóm. Áno. Takže, ale obidvaja. Takže my sme sa potom vlastne, sme spolu veľa telefonovali a keď sme sa potom stretli, tak my sme teraz tí dvaja lymfómovia v rodine. Dvaja lymfómovia. To musela byť pre neho obrovská pomoc. Aj táto tvoja skúsenosť, naozaj. Že... A teraz je zase on veľkým pomocníkom pre našu organizáciu, lebo je vynikajúci, úspešný intečkár, školu dokončil a je veľmi šikovný, takže nám pomáha aj vlastne s platformou, ktorú vlastne sa snažíme čoraz viac rozšíriť pre pacientov. No, ako som už naznačila, stretávame sa, čo je veľmi dôležité, pretože tých lymfomov a aj spôsobov liečby, aj pri rakovine, pri iných formách rakoviny krvi stretávame sa aj s pacientmi s leukémiou, tak hovoríme si o svojich skúsenostiach. A hlavne, ono to vyzerá niekedy zaujímavé, pretože my sa aj hlásime, hej, že poviem, som tá a tá, mám toľko a toľko rokov, toľko a toľko som remisí, mala som taký a taký lymfóm. A prihlási sa niekto z opačnej strany. O, a ja som mala tento lymfóm. A ako, no, a najdu sa aj takí, ktorí majú ten zriedkavejší, takže si povieme skúsenosti. Navštevujeme vlastne pacientov, ktorí ešte stále sú v liečbe. Máme aj pobyt, kde máme rôzne webináre, stretávame sa tam s odborníkmi a snažíme sa udržať v strehu, pretože sa vlastne v rámci našich stretnutí máme aj pravidelne prednášky, kde sa veľa zaujímavého dozvieme. Mali sme naposledy aj imunológa. To znamená, lebo to, že niekto
je vyliečený a je v remisii, to ešte nie je koniec cesty. Jednak musíme byť v strehu, pretože lymfom sa veľmi rád vracia, takže v strehu som aj ja. A keď sa ma brat minule pýtal, Anetka, ale ty sa musíš šetriť, ako stojí ťa to čas a námahu pracovať v tomto združení, ale ja sa cítim úprimne ako dlžník. Ja som dúfala, že sa dožijem 50-ky a to bola moja méta. Teraz mám 51, takže už vlastne presluhujem, už som ešte nad plán. Vôbec na to nevyzeráš. Nad plán, ďakujem, ale je to pre mňa nad plán a cítim sa dlžníkom. Mám pocit, že proste ma tu Pán Boh zachoval, napriek tomu, že ja som už aj predala byt, proste som sanovala dlhy počas liečby, aby tu proste nezostal manžel zadlžený. Ja som sa naozaj pripravovala na tú smrť a som si povedala, že a keď neumriem, tak budem milo prekvapená. Lebo som to proste takto pragmaticky poňala. No a teraz vlastne sa snažím, keďže sa cítim ako dlžník, vrátiť tú radosť toho, že žijem mojim blízkym, ale aj pacientom, z ktorých mnohí sú už pre mňa tiež veľmi blízky, lebo sa stretávame pravidelne. A je to pre všetkých obohacujúce, lebo my totiž to sa stretávame s rôznymi problémami, ktoré vlastne po tej chemoterapii sú, hej. Neuropatia. Ja som vlastne musela ísť na chirurgický zákrok s nechtami. Problémy s tráviacim systémom. Je tam veľa vecí. Potom chronická únava. Tam je veľa vecí, ktoré zostávajú. Veľakrát napríklad o tom sa nehovorí. Mnoho pacientov má psychické problémy. Lebo aj tie hormóny sú veľmi rozhádzané. A vieš, ako to je pri depresiách, úzkosti. Ten serotonín sa netvorí celkom tak, ako má. Takže vlastne aj tie psychické problémy. Takže my sa rozprávame o veciach a keď sa stretávame, máš tam ten dobrý pocit, že sa stretávaš s ľuďmi a vieme, o čom sa bavíme. Hej, s ktorými. A zároveň vlastne časť našej práce je osveta a potom pacientská advokácia. Napríklad zajtra s našim predsedom, mladším lekárom, sa zúčastňujeme na okrúhlom stole na ministerstve zdravotníctva. A veľmi som rada, že na NOU vzniká pacientská rada, kde sa teda budeme zúčastňovať aj my z nášho pacientského združenia. A že postupne už naozaj sa začína prihliadať na ten hlas pacientov. Lebo je to dôležité, aby sa zaujímali lekári o to, čo pacient potrebuje. Celý ten manažment pacienta si myslím, že má ešte veľké rezervy, čo ešte treba zlepšovať. To určite áno. Tam je to aj o dostupnosti liečby, o mnohých iných veciach, ktorých vy viete urobiť ako pacientská organizácia, toho veľmi veľa. A ja zase musím zdôrazniť, že to je práca, ktorú ty robíš dobrovoľne, ktorú robíš bezplatne a ktorú robíš pre iných. A pre mňa je toto úžasné, lebo ja keď som ťa spoznala a stretla, tak ty si vždy nabalená a niekam sa pomáhaš. A vidno na tebe, že si veľmi aktívny a činorodý človek. Pre mňa je úžasné, že ty si to nevytesnila, neodložila, nezamlčala, ale premenila si to na pomoc iným. A to je podľa mňa fantastické a aj to, že si vlastne sem dnes prišla, je toho dôkazom, že naozaj si človek, ktorý veľmi veľa vie a chce dať a to je úžasné. A ja ti želám, Anet, aby si čo najviac tej lásky, podpory a dobrých emócií dostávala aj od toho svojho okolia a aby si si ten život naozaj užívala naplno, tak ako je v celej jeho farebnosti, kráse, aj so všetkými tými tvojimi priateľmi z tejto organizácie a želám to aj všetkým pacientom. Veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla dnes ku nám. Marcelka, ja ďakujem za pozvanie. A keď už som hovorila o tom, že som dlžníkom, necítim sa dlžníkom len voči pacientom, ktorí možno budú potrebovať moju pomoc, ale cítim sa aj veľkým dlžníkom voči lekárom, zdravotným sestrám, voči všetkým, ktorí mi pomáhali a voči všetkým ľuďom, ktorí v čase mojej liečby sa mi snažili poradiť. Možno aj veci, ktoré nefungujú, ale viem, že mi chceli pomôcť. Ďakujem všetkým aj neznámym, ktorí sa za mňa modlili, pretože tá podpora a láska, ktorú pacient cíti od svojho okolia, je nesmierne dôležitá. Takže robím to aj pre seba, pretože mám dobrý pocit a naplňa ma to
a láska k druhým vlastne zaplňa láskou aj moju dušu, takže želám všetkým pevné zdravie. Nech sme zdraví. Anetka, ešte raz ti veľmi pekne ďakujem. Toto bola Aneta Parišková. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. Želám.